Ahojte. Počúvate Zubcast? Podcast Slovenského spolku študentov zubného lekárstva. Ahojte spolkáči. Ja som Karin. A ja som Mary. A našim hosťom v tejto časti Zubcastu je zubná lekárka, ktorá sa venuje pedostomatológii, Bea Polívka Marčanová. Bea, na začiatok sa nám môžeš trochu predstaviť, čomu sa venuješ, čo máš rada, ako by ťa opísali tvoji najbližší ľudia. Tak ahojte všetci, ďakujem vám za pozvanie. Ako by som sa opísala? Opísala by som sa asi ako flexibilný človek, otvorený, ktorý sa rád vzdeláva iných ľudí. Teraz v prvom rade samozrejme aj ako mamina, keďže som na materskej dovolenke s 9-mesačnou dcerkou a ja mám veľmi veľa vášni, záľub, okrem toho už spomenutého a teda naozaj veľkú časť tvorí tá pedostomatológia a celkovo detský svet. Venujem sa určite z veľkej časti aj joge, ajurvede, zdravému životnému štýlu, pohybu. Čo by som potrebovala zakomponovať je viac oddychu, regenerácie. Veľmi rada čítam knihy, maľujem, varím, pečiem, takže ten môj život je naozaj veľmi pestrý a áno, asi taká tá pestrosť by ho charakterizovala, keby jedno slovo mám povedať. A venuješ sa teda detskému zubnému lekárstvu. Tak čo je podľa teba taká tvoja superschopnosť, vďaka ktorej môžeš robiť to, čo robíš? Možno to všetko, čo som spomenula, tým, že to vytvára takú nejakú tú moju osobnosť, že v tom detskom svete naozaj tá otvorenosť a flexibilita sú veľmi dôležité. A určite vnímať každé dieťa ako individuálnu bytosť a vnímať ho ako človeka. Že vlastne nie je to nejaká vec, nejaká hračka, babika. Stretávame sa s tým teraz aj pri cerke, že ľudia si naozaj myslia, že je to proste malý človek, do ktorého si môžu, nechcem povedať, že dovoľovať, ale že tam nie je taký ten rešpekt voči tomu dieťaťu ako k dospelým ľuďom, hej, že sme vo výťahu a začnú mi ju hladkať a ani my nezačneme hladkať dospelého človeka. Čiže vlastne ten rešpekt k deťom vnímam ako niečo, čo je dôležité si uvedomiť, čo sa snažím šíriť a dostávať do povedomia určite. Takže asi toto. Vieš si spomenúť, aká bola tvoja najväčšia prekážka, ktorú si musela prekonať počas štúdia? Keď sa nad tým zamyslím, takou najväčšou prekážkou asi tie také všeobecné predmety, pričom niektoré ma bavili, nemôžem povedať, že nie, ale aj teraz spätne, keď sa pozerám, že mám pocit, že tam bolo naozaj veľa vecí zbytočných alebo vysvetlených neúplne do praxe, že by sa to možno dalo vysvetliť takou nejakou praktickejšou, hravejšou formou. Takže toto bolo také, že s tým som tak nejako vnútorne bojovala, že bože, na čo sa mám učiť toto a pričom si myslím, teraz vlastne, keď toto vlastne hovorím, že aj tie všeobecné predmety by boli možno, že veľmi fajn použiteľné, keby to bolo podané iným spôsobom. A ešte možno trošku také novšie metódy, keby sme sa učili a vyškrtli tie staršie, alebo by sa to zaradilo do nejakého predmetu, že história stomatológie a nebolo by to ako súčasť daných predmetov. Bea, veľa začínajúcich zubných lekárov sa práve bojí ošetrovať deti a možno si myslia, že k nim nemajú vzťah, alebo že to teda nie je nič pre nich. Tak čo je podľa teba taký najväčší mýtus v tejto oblasti zubného lekárstva? Myslím si, že mnoho zubných lekárov si myslí, že každé dieťa je náročne ošetriteľné a že nevedia, ako s ním komunikovať. Takže vlastne možno trošku si naštudovať nejaké spôsoby komunikácie. A toto by som vlastne možno doplnila aj k tej predchádzajúcej otázke, že toto nás tiež na škole neučili, čo sa týka komunikácie a týchto zručností, pričom si myslím, že je to veľmi dôležité v tom našom zamestnaní a pri tých detských pacientoch obzvlášť. Takže asi toto, že si ľudia myslia, že každé dieťa je náročne ošetriteľné alebo že mu neotvorí ústa a už ho posielajú na nejaké špecializované pracovisko pomaly, pričom keby sa len prispôsobí ten slovník tomu dieťaťu adekvátne, tak si myslím, že mnohé detičky by boli spolupracujúce aj u dospeláckých zubárov alebo všeobecných, ja neviem, ako ich mám zahrnúť, takže... Čiže tá komunikácia je taká kľúčová. Áno. Mohla by si nám dať nejaké tipy a triky pre začínajúcich zubných lekárov, ako začať s ošetrovaním detí? Takže byť odvážny. Určite si myslím, že vzdelávať sa. Áno, že aj čo sa týka tej pedostomatológie, tak áno, nejak slovenská, česká literatúra nie je úplne
na to bohatá, ale tak dneska sme určite vďační aj za možnosť online sveta, online webinárov, zahraničných možností, rôzne pedostomatologické fóra, či už na Facebooku alebo Instagramové profily. Takže to by som určite odporúčala využiť tieto postupy. Plus venovať sa aj tým psychologickým oblastiam, čiže nejakú psychologickú knižku si prečítať, ako funguje mozog človeka, to veľmi pomôže. A no, naozaj len ísť do toho a všetky tie predsudky nejako si zmazať z hlavy. A teda ty už si v praxi niekoľko rokov, takže ako dobre sú podľa teba rodičia vzdelaní v oblasti ústneho zdravia a čistenia zubov? A či možno vnímaš nejaké zlepšenie oproti tomu, keď si začínala? Toto je otázka, nad ktorou sa aj často zamýšľam, alebo keď sa ma na to ľudia pýtajú, že či deti majú naozaj veľmi pokazené zuby, alebo relatívne nie. Myslím si, že to závisí aj od regiónu, kde človek pracuje. Ja tým, že pracujem v Bratislave na súkromnej klinike, tak si myslím, že tu je to povedomie o niečo väčšie, ako čo počúvam od kolegyň a kolegov, ktorí pracujú v nejakých menších, či už obciach alebo v menších mestečkách. Samozrejme, že si uvedomujem všetky socioekonomické faktory a že nie každý má taký prístup k vzdelaniu, k informáciám a všetko toto. Ale myslím si, že sú aj oba extrémy, že naozaj prídu rodičia a dieťa má 18 zubných kazov a áno, deti majú korene a fakt to treba umývať a to iba vypadne, že máme stále aj toto, ale je aj mnoho rodičov, ktorí sú naozaj uvedomili, všetko si naštudujú z internetu, niekedy až prehnane, že niekedy aj príliš veľa informácií vie byť na škodu. Tiež to závisí od typológie rodiča, takže stretávam sa s takými, že oboma extrémami, keď to mám povedať, ale ja si myslím, že skôr to má tú pozitívnu tendenciu, že stúpa celkovo to povedomie aj vďaka mnohým osvetovým akciám a presne už aj vďaka spomenutým sociálnym sieťam, Facebook, Instagram, hej, že tých profilov pre rodičov je veľmi veľa, takže si myslím, že to pôjde a ide dobrým smerom. A čo sa týka tých rodičov, tak chodia s deťmi už od prvého zubka alebo častejšie už až s prvým kazom? Tiež si myslím, že záleží. Mnohí chodia s prvým zubkom, to je akože vždycky na veľkú pochvalu určite, ale sú aj takí, že naozaj prišli v 12 rokoch, potom už je, ja neviem, mala som napríklad pacientku, ktorá prišla v 9 a máte takú tendenciu tým rodičom niečo vytknúť, z druhej strany vidíte, že to dieťa má zuby zdravé, hej, tak si taký, že wow, tak asi to naozaj robíte dobre, že máte dobré informácie. Takže mnohí chodia tak, ale keď toto by som mala povedať, tak väčšinou chodia neskôr, hej. Taký ten priemer, čo som mala tých vstupných vyšetrení, tak boli asi také 3-4 rôčky, že nie je to s tým prvým zubkom a je veľmi super, keď aj pediatri pošlú dieťatko, hej, že už s prvým zubkom, mnohí sú o tom informovaní a pekne takto nám tých pacientov delegujú, ale no v tom povedomí to ešte často nie je, že ten prvý zubok je to, kedy majú ísť detičkami k zubnému lekárovi. A ono to vlastne môže byť aj taký stres aj pre to dieťa, aj pre rodiča, tá prvá návšteva zubného lekára. Takže by sme ťa chceli spýtať, že ako možno inštruovať toho rodiča, aby doma pripravil to dieťa na tú prvú návštevu. Za mňa je určite super rozprávať sa s ním o tom úprimne a hovoriť o nás, keď už nie v pozitívnom, aspoň v neutrálnom, že pani doktorka ťa povozí v kresle, nemusíme hovoriť dieťaťu nejaké superlatívy, že bude to tam naozaj super, uvidíš, aká tam bude sranda, lebo tiež to dieťa môže potom byť sklamané, že až taká sranda to nie je. Čiže skôr hovoriť naozaj pravdu, možno vecne, že pani doktorka ťa povozí v kresle, otvoríš pusinku, je dobre si to doma aj nacvičiť, zahrať sa na zubného lekára, či už s nejakou hračkou, alebo mamička bude pacient, alebo zubný lekár, alebo naopak dieťatko. Čiže vlastne takáto tá hravá forma, pozrieť si nejaké videá, pozrieť si nejaké knižky. Dneska je na trhu veľa skvelých knížiek, ktoré vedia detičky pripraviť, čiže za mňa všetky tieto cesty sú super. Ale zdôraznila by som asi tú úprimnosť a otvorenosť, hej, že naozaj to s tým dieťaťom komunikovať a nehovoriť mu veci typu, že pani doktorka sa ťa ani nedotkne, pretože práve už aj to pozrieť sa do tých úst je nejaký dotyk, vzbudzuje to nedôveru, takže, alebo presne mi minulé kamoška hovorí, že ja som ale ani nepovedala, že ideme k zubárovi a ja, že to je zvláštne, však potom musela byť chuďa vystrašená, že no ale ja som bola viac ako ona, tak presne, že ten rodič tiež by mal toto sebe si upratať, pretože veľakrát je to strach najmä toho rodiča a to dieťa to vycíti, takže spracovať si najskôr tie všetky svoje strachy, aby sme mohli tomu dieťaťu byť oporou. Už si teda spomínala, že častokrát v dnešnej dobe sú tí rodičia vzdelaní, alebo teda, že majú informácie aj zo sociálnych sietí alebo z internetu. Ako postupuješ, ak však majú nepravdivé informácie, za ktorými si však stoja? Stretávaš sa s tým často?
Toto sa týka fluoridov a rentgenových snímok ešte pomerne často. Myslím si, že tiež už sa to zlepšilo, že na začiatku som to zažívala viac, ale ja napríklad nemôžem ich do ničoho prinútiť, takže ja im vlastne poviem, že ja vám viem povedať len to, čo je vlastne dokázané vedecky, čo sa odporúča. Áno, zubná pasta s fluoridom je zlatý štandard, odporúča sa to a keď mi vravíte, že vy to nechcete, lebo je to toxické, tak ja vás do toho nútiť nemôžem, len teda vravím, že je to odporúčané, čiže určite sa snažím toho rodiča rešpektovať, neurážať, ale keď už sú tam potom také, že neviem, chcú odo mňa niečo, s čím naozaj nesúhlasím. Príklad, príde dieťa s fistulou a nechajme tam ten zub, veď ešte nech mu tam drží miesto, tak to určite nespravím, že po tejto hranice nejdem, hej, že aby tam nebolo niečo, čo nie je lege artis. A navrhnem kľudne aj zmenu zubného lekára. Hej, že keď proste vám ja nevyhovujem, tak choďte sa spýtať inde a naozaj sú takí rodičia, ktorí chodia z ambulancie do ambulancie a už na tej 8 pochopia, že aha, tak vlastne asi s tým úplne nepochodím. Takže asi takto, že otvorením všetko prinášam bez nejakých urážok a už to nechám na nich, nech to nejako sa rozhodnú. A ktoré postupy ošetrenia u detí používaš najčastejšie? S čím sa tak najviac stretávaš? Samozrejme, že prevencia je úplne najlepšia. Že keď stačí, že super zdravé zuby, príďte o pol roka. Veľmi rada mám neinvazívne techniky ošetrenia, kedy vlastne nie je potrebné to v úvodzovkách vrtanie, hej, tá invazivita vrtáčikom. Čiže za mňa pri detičkách tie mini invazívne techniky ako halovej technika alebo art technika, že sa exkavátorom vyškrabe zubný kast, akože samozrejme, keď je to indikované, hej, že tiež keď vidím, že už na rentgene je niečo, že by to nefungovalo, tak do toho nejdem. Ale tieto mini-invazívne techniky mám veľmi rada a tiež mám také fázy, že niekedy som mala fázu, že fakt som si išla striebro všade, kde to šlo, potom som mala takú fázu zasa v niečom inom, čiže tiež sa to tak nejako dynamicky vyvíja, ale aplikovať to najlepšie pre to, ktoré dieťatko, hej? Že samozrejme tam človek zvažuje všetko, spoluprácu, vždy sa snažím, keď je tá možnosť tie zuby samozrejme zachrániť. Ale už keď by to malo dopadnúť naozaj že zle, že napríklad zle dopadnutá pulpektómia, tak naozaj je potom lepšia už tá extrakcia takže opäť individuálne zvažovať pre dieťatko, ale tie mini-invazívne techniky v tej detskej stomatológii určite skvele využívať. Používaš pri svojej práci aj nejaké špeciálne pomôcky alebo materiály? Čo sa týka materiálov, tak v podstate používame tie, čo používame aj u dospelákov, s tým, že možno skleromerný cement je ešte tak viac zastúpený, prípadne Rivastar ako Silver Diamine Fluorid, teda striebro. A ešte, keď by som mohla spomenúť, tak myofunkčné aparáty, áno, čo súvisia vlastne s dýchaním, tak toto je za mňa veľmi super, že sa to tiež začalo do toho pedostomatologického sveta dostávať a začína sa teda spolupracovať s logopédmi, fyzioterapeutmi a pozerá sa na toho detského pacienta komplexne, že nie je teda len, či má zubné kazy, ale naozaj celkovo na to zdravie, dýchací vzorec, čiže aj tie myofunkčné pomôcky by som určite vyzdvihla. No, keď už spomíname teda to dýchanie, tak všímaš si u svojich pacientov aj ako dýchajú a teda je to dôležité pre naše ústne zdravie? Bože, keby len u pacientov, ja si to všímam na ulici, v rodine, ja si to všímam u všetkých, že to už je potom tá profesionálna, nechcem to nazvať deformácia, lebo však ja si myslím, že je dobré dostávať to do povedomia, aj keď samozrejme neprídem za rodičom na pieskovisku, že vaše dieťa je ústny dýchač alebo dýchačka. Ale áno, všímam si to veľmi. Už ako prichádza dieťa do ambulancie, tak si všímam celkovo výzor tváre, postoj, či má teda pootvorené ústa, bledosť tvári, kruhy pod očami a všetky tieto príznaky, ktoré by teda mohli naznačovať, že to dýchanie nie je úplne správne a potom samozrejme si to všímam aj v ústach, pretože jedná sa nie len teda o výzor, hej, že deti majú potom väčšie stesnania, ale celkovo to zdravie, že keď dieťa dýcha ústami, tak sa do tela dostane oveľa viac infekcií, to dieťa je častejšie choré, má užšie prínosové dutiny, že tam je tých následkov je tam tak strašne veľa, že to by normálne som vám tu asi hodinu o tom rozprávala, ale je tam zhoršený spánok, zhoršená koncentrácia, alebo môže byť dieťa nadmieru unavené, prípadne môže byť hyperaktívne,
zlé držanie tela, čiže vlastne tých následkov a to reťazenie tam potom do budúcna je naozaj veľmi veľa. Spánkové apnoe v dospelosti, chrápanie, čiže tá kvalita života je naozaj veľmi znížená, tak je veľmi, veľmi fajn, keď s tým pracujú pedostomatológovia a všímajú si to. Čo ak napríklad teda dieťa dýcha ústami, čo vtedy vieme urobiť? Určite je dôležité dôkladné vyšetrenie a nájsť odborníkov v iných odboroch, ktorí s tým pracujú. Čiže môj postup je väčšinou taký, že aby išlo dieťa na alergológiu a otorinolaryngológiu, pretože darmo ja budem chcieť, aby dýchalo nosom, ak tam má nejakú prekážku. Takže dôležité je zistiť, či napríklad nemá nejakú alergiu, veľakrát stačia len kortikoidné spreje a vlastne tá sliznica sa akoby vylieči a to dieťa zrazu je schopné dýchať nosom a potom stačí zakomponovať nejaké cvičenia. Ale keď teda by toto nestačilo a sú potrebné nejaké aj invazívnejšie zásahy od týchto odborníkov, tak samozrejme, že je dôležité s tým pracovať. A spolupráca s už spomenutým logopédom, fyzioterapeutom. Čiže nie je na to taká jednoznačná odpoveď a tiež je potrebné povedať, že je iné pracovať, s 3-ročným dieťaťom a s 12-ročným. Pri tých 12-ročných už tam môže byť tých následkov a problémov v odzvukách oveľa viac, ktoré je potrebné riešiť, takže hlavne prísť na príčinu, nájsť si teda kolegov, s ktorými to budeme vedieť celé manažovať a potom prispôsobiť tie kroky pacientovi na mieru. No a v poslednej dobe vlastne aj na sociálnych sieťach čoraz viacej pozorujeme trend tejpovania úst. Tak aký máš názor na to? Za mňa je to určite fajn, patrí to k efektívnym postupom. Tu samozrejme je dôležité zhodnotiť spoluprácu dieťaťa a nedať to dieťaťu hneď na noc určite, ale napríklad vyskúšať si to na hodinku počas dňa, potom na 2 hodinky, uvidieť, ako toto dieťa príjma a potom to môžeme okolo tých 5-6 rokov kľudne už aplikovať aj na noc. Nemusíme sa obávať toho, že by sa dieťa zadusilo, pretože pud seba zachovy je veľmi silný a ono by to podvedome napríklad strhlo, tú pásku, takže toho sa bať nemusíme, že by tam vznikla nejaká takáto vec. A čo sa týka dospelých, tam tiež vieme nejako ešte zakročiť pri náprave toho dýchania? Určite áno, že netreba si povedať, že už sa s tým nič nedá robiť. Samozrejme, že tam je to už veľakrát obmedzenejšie, keďže človek už je vyvinutý a už keď sa niečo zafixuje niekoľko rokov, tak sa to stane chronickým a nie je to úplne jednoduché. Niektoré veci sa možno budú musieť riešiť aj invazívnejšie, nejakými mini operáciami. Samozrejme, že sa s tým dá pracovať, len opäť je potrebné zistiť závažnosť toho a možno človek zistí, že má len nejaký nesprávny návyk a stačí mu robiť pár dýchových cvičení a vlastne pár dýchových cvičení každý deň nezaškodí nikomu, už len na nejaké ukľudnenie a nejaké zníženie stresu, takže zakomponovať do našej dennej rutiny dýchové cvičenia má určite zmysel pre každého, ale keď je tam tiež nejaký porušený dýchový vzorec, je určite super s ním pracovať. A však dnes aj čo sa týka strojčekov majú kľudne aj 60-tnici, 70-tnici, takže ak je tam aj táto korekcia potrebná k tomu, tak určite nech idú ľudia do toho. A ty sa teda venuješ aj joge, takže keďže je veľa zubných lekárov, ktorí majú problém s krčnou chrbticou alebo aj s chrbticou celkovo, a teda nie len oni, ale napríklad aj my, keď sa učíme, tak vieme si tou jogou nejako pomôcť? Určite, ja tvrdím, že čokoľvek je komukoľvek, tak yoga mu pomôže. Či je to už mentálne, ja neviem, že človek je vystresovaný v hektike, alebo sa nevie, alebo sa cíti nejaký zaseknutý, alebo je naopak hyperaktívny, rýchly, tak ja si myslím, že tá yoga prinesie tomu človeku naozaj, čo tam hľadá aj z toho psychického, ale určite aj z toho fyzického. A presne yoga tým, že veľmi pracuje s chrbticou, čo sa týka tých jogových pozícií asan, tak ja si myslím, že už len keď si človek dá do dennej rutiny pozdrav slnku a za tým teda napríklad tých 5 minút nejakého dýchového cvičenia, tak je to úplne super štart do dňa na 10-15 minút a toto je niečo, čo si držím už od strednej školy, že fakt si aspoň tú 15 minútovku ránu pre seba dávam a fakt mi funguje to, že aké mám ráno, tak taký mám potom nejaký mindset do celého dňa, že keď sa mi to nepodarí, tak fakt vidím, že to ráno mám také, že som taká nevrlejšia a takže toto ráno si vyhradiť takú chvíľku pre seba určite má zmysel aj pre to telo, aj pre mysel. Máš nejaké tipy, ako začať s tou jogou a ako pri nej aj vydržať? Dnes je opäť strašne veľa možností, či už na sociálnych sieťach, alebo aj čo sa týka rôznych foriem, štýlov jogy,
Takže ja som za osobnú skúsenosť, že má to taký iný náboj, hej, že hlavne zo začiatku, keď človek chce začať, si myslím, že pod tým dohľadom face to face je to oveľa lepšie. Dajú sa zvoliť aj individuálne hodiny, keď človeku nestačí, alebo teda nevyhovuje jeden učiteľ alebo jeden štýl jogy, určite skúšať a meniť. Ja som takisto vyskúšala jogy, ktoré mi nevyhovovali. Nájsť si aj čas, niekomu viac vyhovuje ráno, niekomu večer a samozrejme niekomu by možno viac vyhovovalo večer, ale má čas len ráno, takže aj tomu svojmu životu to nejako prispôsobiť. Ale veľakrát stačí len rozložiť podložku a proste človek ide. Ale z začiatku naozaj to vedenie má podľa mňa zmysel, aby človek si nezafixoval nejaké nesprávne vzorce, ktoré potom opäť by mohli mu len urobiť nejakú ťažkosť. A ty si teda bola aj na jogovom pobyte v Indii, tak nám povedz o tom niečo a napríklad, čo ti to dalo a či by si niečo také odporúčila aj ostatným. Bože, ja by som to odporúčila každému. Ja som teraz mala akurát takú nostalgiu, lebo akurát to budú 2 roky a ja som v podstate začala tým, že mesiac som bola na ajurvédskom pobyte, kde som absolvovala tzv. Pančakarmu, čo bola taká očista tela aj mysle. Takže to bolo také intenzívny mesiac naozaj oddychu maximálneho, že každý deň ma masírovali a tak a potom som vlastne pokračovala tou jogou ďalšie 3 týždne. No a bol to pre mňa úplne taký reset z toho takého nášho uponáhľaného života. Aj tá zmena prostredia, tá India je miesto, kde tí ľudia žijú a premýšľajú úplne inak, že fakt človeku sa až nechce veriť, že to vážne robí nezištne, že my máme naozaj v sebe takéto nejaké podozrievanie alebo takú tú ten mindset máme úplne iný, hej, že to, takže máme si od nich určite čo zobrať. A odporúčila by som to naozaj každému, kto má priestor. Jasné, že nie každý môže ísť na tak dlho, ale už 2 týždne si myslím, že sú určite fajn a človek možno nemusí vôbec ísť do Indie, hej, možno stačí ísť na chatu a možno stačí na víkend vypnúť mobil a ísť niekam do prírody, hej, že veľakrát stačí byť sám so sebou a dovoliť si takto vypnúť a nemať pocit FOMA, hej, že fear of missing out, že proste nám niečo ujde, lebo fakt nám neujde nič, že to spomalenie si myslím, že je niečo, čo potrebuje každý. Je o tebe známe aj to, že si napísala knihu, ktorá sa volá Porozumenie dieťaťu. Vedela by si pre našich posluchačov, lebo my sme ju teda obidve čítali, povedať, čo je vlastne jej obsahom? Ako som spomínala na začiatku, že sa nevenujeme na škole komunikácii a celkovo pochopeniu detského človeka a jeho spôsobu premýšľania, tomu, ako mu funguje mozog a celkovo komunikáciu s ľuďmi vo všeobecnosti, ale teda s dieťaťom obzvlášť, tak som sa snažila rozdeliť tú knižku do 3 častí, kde sa teda venujem presne mozgu, komunikácii a potom aj niečomu z tej detskej ambulancie a o tej domácej starostlivosti tam povedať. Snažila sa to povedať, alebo teda napísať tak stručnejšie, alebo stručne, no tak jasnejšie, lebo myslím si, že vysvetliť vec na 500 strán komplikovane nie je náročné, ale snažiť sa podať informácie relatívne stručne a jasne je niečo, čo ľudia potrebujú. Takže v podstate snažila som sa to dieťatko takto priblížiť, aby to bolo či už pre vás, pre študentov, či už pre rodičov alebo pre kolegov, že aby tie informácie boli vlastne takto nejako pohromade, pretože som sa zamýšľala nad tým, že ja sama som takúto knižku nemala a myslela som si, že bože, ako by mi pomohlo mať niečo fakt takéto, aj možno keď skončím školu, že také nejaké vodítko, alebo presne keby som mamina, ktorá sa do tých zúbkov nevyzná, tak aby som sa v nich trošku vyznala, ale že aby to nebolo fakt len o tých zuboch, ale aby ten človek to pochopil tak viac komplexne a do hĺbky. No. A prečo sa rozhodla knihu napísať? Čo ťa k tomu možno inšpirovalo? No ja som ináč napísala pôvodne inú. Ja som napísala o tej Indii. A ja som vlastne potom kontaktovala jednu takú pani, čo má vydavateľstvo a ona robila akurát. Iba som ju našla a že veď ona tento týždeň má workshop o vydaní knihy v Prahe, tak hovorím mužovi, že bože, nejdeme tam, že som jej písala, že akurát má jedno voľné miesto. A ja som jej teda hovorila, že mám túto knižku o Indii a potom, že a viete čo, že ja mám vlastne ešte rozpísané, pretože ja veľakrát si píšem len také nejaké moje úvahy, prípadne keď niečo študujem v knižkách, tak si píšem veľa do notebooku a že mám ešte spísaných, že mám to síce také rozhádzané, ale že takto o dieťati, o zúbkoch a ona, že ja nechcela by si dať dokopy toto, že vlastne možno by si to našlo práve takú tú cieľovú skupinu, že toto na trhu fakt nie je, tým, že ona aj píše knihy, že je aj spisovateľka a má aj vydavateľstvo.
tak si potom hovorím, že možno to nie je taký zlý nápad, tak som prišla domov, dala som to nejako dokopy a že wow, že však vlastne toto poprehádzujem, toto podoplňam a tá knižka tým pádom vznikala asi tak 3 roky, že tak priebežne týmito mojimi úvahami a písaniami a potom som to v priebehu asi fakt 2 týždňov dala dokopy, podopisovala a už len potom som hľadala cestu, že či to vydám cez vydavateľstvo alebo ako samovydavateľka, nakoniec som sa rozhodla pre tú druhú možnosť. Takže to bola tiež veľká skúsenosť. Som vďačná aj za to, že ma podporili nejaké zubárske firmy, pretože som zistila, že fíha, že finančne tiež je to celkom sranda niečo takéto robiť, ale no bola to veľká škola pre mňa a určite ak má niekto takého chtíča, tak nech ide do toho. A z druhej strany si myslím, že aj ak niekto má chtíča len proste písať, takže nie každá kniha musí byť vydaná, že naozaj aj tá moja India, že mám to proste v notebooku a či sa to už niekedy vydá, tak kto vie, ale každopádne, že aspoň pre mňa taká pekná spomienka to určite bude. Vedela by si našim poslucháčom aj odporúčiť, ako začať? Napríklad, ak by niekto chcel ísť takto písať knihu. No, ako som vravela, že keď má niekto ten chtíč, tak nech si len vyhradí priestor, uvarí dobrý čaj alebo kávu a pustí sa do toho a nech sa sústredí najmä na ten proces, že ani nemať cieľ, že budem v Martinuse, nechcem povedať, že nie na titulkách, vo výklade, pretože to človek, keď potom zistí, ako fungujú knihkupectva, tak som bola až taká, že fíha, že tam sa platí naozaj už len to pomaly, že vás tam predávajú, takže to človeka až tak, že no, áno, že to by bola zase na inú tému, ale určite teda len ten chtíč písať a nechať ten proces, nech sa nejako deje a zároveň aj myslím si, že Česko je na toto super, že ponúka aj veľmi veľa kurzov, či už ohľadom písania, alebo potom presne ohľadom vydania knížiek, takže ísť aj do niečoho takéhoto, že absolvovať takýto nejaký víkendový kurz za mňa má zmysel. A ty sa teda venuješ aj vzdelávaniu, robíš rôzne kurzy, tak nám môžeš povedať niečo o nich? Toto je taká tiež moja veľká záľuba, posúvať vedomosti ďalej. A mňa veľmi vlastne baví aj to, že vždy sa snažím robiť každú prednášku tak, že nie je CTRL, ale vždycky naozaj tam niečo vynechám, niečo pridám, pretože ja sa stále mením, vzdelávam, mením názory, modifikujem ich. Takže toto je tiež pre mňa taká super kreativita, realizácia. Predtým, ako som mala dcerku, sa mi to darilo aj osobne, teraz to je väčšinou online formou, ale povedala som si, že skúsim spraviť aj takú vec, že pre rodičov a takisto aj pre zubných lekárov, študentov som nahrala aj nejaké online webináre, ktoré sú na mojej stránke, takže vlastne tam si ich môžete pozrieť, zakúpiť. A teším sa už, kedy budem realizovať niečo zase aj naživo. Robím aj jogové pobyty, ajurvédske pobyty, čiže tiež sa snažím tak pestro tomu venovať. A čo by si poradila zubným lekárom, ktorí by takisto chceli odovzdať svoje skúsenosti? Ako s tým začať? Vzdelávať sa, pretože to napríklad aj vidím, že keď niečo pripravujem, tak je to pre mňa, že si spochybňujem vlastne, sama seba spochybňujem, že či naozaj to, čo chcem odovzdať, je pravdivé, takže si to ešte potvrdzujem, hľadám, do toho nájdem zasa nové informácie, takže určite to vzdelávanie sa, seba samého, pretože si myslím, že niekto, kto stagnuje, tak by nemal učiť 20 rokov to isté napríklad, pretože fakt tie vedomosti idú brutálne dopredu. Nebať sa, byť tvorivý, tiež si zvoliť možno nejakú svoju cestu, že niekto si veľmi dá záležať na tom, aby tá jeho prezentácia bola tip-top krásna, hlavne esteticky. A niekto je super rozprávať, že nepotrebuje mať vlastne ani nejaké super slajdy a stačí mu jeden slajd a vlastne vie o tom hodinu rozprávať tak bombovo, že fakt tie slajdy ani nepotrebuje. Takže nájsť tom aj seba. Moju dcerku možno počujete? Takže nájsť tom aj seba, že čo je to moje. Hej? Že nechcieť byť ako niekto a nechcieť niekoho kopírovať, pretože ja presne nie som nejaká detailistka, že by som teraz mala super duper fotky, ktoré budem upravovať 2 hodiny po večeroch, že toto fakt nie som ja, že ja tam mám skôr takú tú autenticitu v iných veciach a tiež som sa naučila nejako to prijať a nepchám sa tam, kde vlastne nie som v tej ktorej škatulke. Dobre, a povedzme si niečo aj o stravovacích návykoch. Či sa to teda nejako prejaví u detí v ústach? Bože, veľmi. Veľmi dlho sa myslelo, že najmä dojčenie je to, čo spôsobuje napríklad kaz raného veku.
a dojčenie sám o sebe zubný kas spôsobuje ho až vtedy, keď je zanedbaná strava, keď je zanedbaná hygiena. Takže dneska hlavne cukry, sladené nápoje, aj potraviny, ktoré áno, majú väčší obsah vitamínov, sú relatívne zdravé, tie sušené kože alebo sušené ovocie, ale predsa len je to koncentrovaná fruktóza, je to lepivé na zubky, hej, čiže mamičky to robia s tým najlepším úmyslom, ale tiež to vie aj toto mega zdravé, keď to nie je úplne korigované a hlavne doplňané hygienou, tak to vie narobiť čarapatu. No a najmä frekvencia, aby dieťatko nepojedalo každých 5, 10, 20 minút niečo, ale aby aspoň tá hodinka, dve, ideálne tie dve bola pauza, aby sa ochranný povrch na zubkoch, pelikula zo sliny utvorila a to riziko kazu sa tým pádom znižuje. Čiže ja vždycky zdôrazňujem tú frekvenciu, nápoje, aby neboli sladené optimálne. A takisto už keď hovorím o nápojoch, tak ja preferujem, aby detičky pili z pohárika, čím skôr sa dá, aby nepili z tých sosačikov, pretože to zasa posilňuje to, že vzniká tzv. Infantilné prehltanie, keď teda ten sosačik a nesprávne fľašky sú používané dlhodobo. Takže čím skôr čistá voda z pohárika, aj skvelé myofunkčné cvičenie a strava, aby bola pestrá, vyvážená. Dieťa potrebuje o niečo viac tukov ako dospelý človek, takže nebať sa toho, ale takých tých zdravých tukov mám na mysli. takže strava má za mňa naozaj veľký zmysel a už aj počas tehotenstva je dokázané, že strava maminky je veľmi dôležitá a už keď som spomenula ten cukor, tak odporúča sa, aby do 2 rokov deti nemali cukor vôbec, takže fandím všetkým rodičom, ktorí to a vykomunikujú so starými rodičmi. My sme na tej ceste, takže je to náročné miestami. Ja sa takú osobnú otázku spýtam. Vy ste vlastne vegáni, áno? Áno. A čo sa týka teda toho vegetariánstva alebo vegánstva, prejaví sa to nejako v ústnej dutine? Ja si myslím, že pokiaľ je tá strava, a nie, že ja si myslím, ale aj vedecky dokázané, že pokiaľ je strava pestrá, zdravá, vyvážená, tak aj vegánska strava vie byť postavená dobre. Samozrejme, že keby niekto je len hranolky s kečupom, tak to nie je ideálne, ale samozrejme, keby niekto je len rožok so šunkou, tak to nie je ideálne. Čiže opäť by som dala na tú kvalitu, pestrosť a kombinácie rôznych potravín. Áno, my tým, že sme vegani, tak veľa ľudí sa nás pýta, že čo jeme a potom, keď vymenujeme všetky typy obilnín, strukovín, tak ani ich ľudia veľakrát nepoznajú. Je určite potrebné mať tam veľa načítaného, veľa vedomostí o tom, že neísť do toho bezhlavo, bez informácií, pretože samozrejme, že to by vedelo uškodiť, ale rovnako vie uškodiť akákoľvek iná nevyvážená strava. Hej, že tiež dávať dieťaťu, ja neviem, len párky, tiež to nie je ideálne, hej, čiže ani vysoko spracované potraviny celkovo pre deti určite nie sú vhodné, takže asi takto. A máš nejakú obľúbenú mantru, alebo teda niečo, na čo si spomenieš, keď potrebuješ povzbudiť? Ja som, taká moja určite mantra je, že dôverujem životu. Že ja som fakt ten človek, ktorý ja veľmi dávam na intuíciu, ktorú si stále cibrím, pretože je to niečo, čo mi tak v živote funguje, ale samozrejme, že potom je tam ten spochybňovač niekedy v tej hlave, že to rácio chce ísť tak do popredia, ale snažím sa naozaj hlavne dôverovať tomu srdcu, intuícii a asi táto dôvera v život, no, to je také, čo je mojou mantrou a zároveň nie je to takou istotou, pretože áno, tie spochybňovače asi každý má nejaké tie svoje, takže tomuto dôverovať. Ak by si mala odporúčiť nejakú obľúbenú knihu alebo podcast, tak čo by to bolo? Ja milujem knihy, milujem aj podcasty. No a čo sa týka knihy, tak ja určite by som odporúčila od Thomasa Gordona Výchova bez poražených. To je kniha o deťoch, akože o komunikácii najmä, ale fakt je to kniha, ktorá, ja si myslím, že keby si ju prečíta každý človek a aplikuje ju do života nielen s deťmi, ale aj s dospelými, tak by bol svet krajší. A keby mám odporúčiť nejakú beletriu, ak niekto má na beletriu, tak Zmluvu s vodou, to bola taká, čo som čítala nedávno. A pre mňa tiež veľmi, veľmi krásna knižka, ale tiež samozrejme, že tá tematika si človeka pritiahne, že raz tiež mám takú chuť skôr sebarozvojovú, inokedy zase takú nejakú väčšiu vzdelávaciu, ale toto sú také, že verím, že nesklamú nikoho, ak po nich siahne.
A teda venuješ sa aj pomerne veľa veciam a si aj dosť teda kreatívny človek, tak ak by si mala nejaký neobmedzený rozpočet a neobmedzený čas, čo by si vytvorila? No, hlavne ten neobmedzený čas, že čím ďalej, tým viac sa mi v živote utvrdzuje, že tie najlepšie veci a najdôležitejšie sú zadarmo. Takže za mňa najmä ten čas mne sa strašne spája pri tejto otázke niečo s maľovaním, že ja by som si vedela predstaviť, že mám taký nejaký veľký dom s bielými stenami, ktorý môžem pomalovať úplne rôzne podľa nálady a že by som maľovala. No, to je asi také, kde by som tú tvorbu tak aplikovala. Na čo sa v najbližších rokoch najviac tešíš? Čomu sa plánuješ venovať? Maminkovaniu, že toto je pre mňa také, čo určite je teraz mojou prioritou. Budeme sa sťahovať do domčeka, tak tam sa realizovať určite, ale plánujem sa vrátiť aj k učeniu jogy, pokračovať aj v zubárskom vzdelávaní. Sociálnym sieťam sa chcem takisto povenovať trošku viac teraz, už keď sa mi pri cerke dá, tak uvidíme, kam ma to navedie. Budem dôverovať tomu životu, ako som spomenula. A na záver nám teda ešte povedz, kde ťa môžu ľudia sledovať a podporiť. Mám stránku kreabea.sk, kde pridávam svoje nejaké udalosti a čo nejako realizujem, ale najaktívnejšia som na Instagrame ako Bea Marčanová, takisto aj na Facebooku, ale ten Instagram je asi taká sieť, kde ma zastihnete najviac a snažím sa odpísať každému, takže ak by som to nerobila, tak sa mi len pripomente, ale snažím sa odpísať každému. Ďakujeme ti veľmi pekne, to už bola naša posledná otázka. Ďakujeme ti, že si prijala pozvanie do nášho podcastu. A Bea rok po skončení štúdia na lekárskej fakulte v našom podcaste už bola, takže určite si vypočujte aj túto časť, lebo v nej nájdete kopu iných zaujímavých vecí, ktoré sme dnes nespomínali. A ďakujeme teda aj vám, že ste si nás vypočuli. Tešíme sa na vás aj na budúce v ďalšej časti Zubcastu. Ahojte!